antické zeminy florenské štuky. V procese výskumu tradičných postupov spoločnosť Candice vytvorila nový produkt, antické zeminy florenské so štukovým efektom. Je to dekorácia, ktorá sa zrodila z precíznych aplikačných techník, ktoré od svojho zrodu neustále fascinujú našu pozornosť a vzbudzujú náš neobmedzený obdiv. Vytrvalá a vysoko cenená práca majstrov dekoratérov z minulosti nám pripravila pôdu pre dekoráciu najkrásnejších domov sveta. Čerpali sme zo starodávnych postupov predávaných z generácie na generáciu, z obrovských skúseností preverených časom s jediným cieľom, a to dosiahnuť výsledok, ktorý dnes uznávajú a obdivujú všetci. Je to výrobok tej najvyššej kvality. Pozornosť bola venovaná i ochrane životného prostredia vďaka vysokoekologickým technológiám a použitým zložkám. Pre vytvorenie dokonalej dekorácie potrebujeme špeciálny podklad, štuk, vosk spolu s klasickými tonermi, hladítko z nerezovej ocele a ďalšie kovové hladítko. 47 farieb v 3 odtieňoch plus biela dohromady dáva 142 farebných variácií. Podklad riedime 20 až 30% vody a dôkladne premiešame. Podkladový nátier nanášame valčekom alebo štetcom. Predtým, ako toner pridáme do štuku, je nutné ho zamiešať a odstrániť z povrchu vodu, aby sme znížili viskozitu. Pridáme 4 tonery zvolenej farby do 10-litrového balenia štuku a dôkladným premiešaním vytvoríme homogénnu zmes. K dokonalému rozmiešaniu produktu použijeme hladítko. Miešanie opakujeme až po dosiahnutí jednoliatej kolorovanej zmesi. Celý proces trvá asi 10 minút. Pre docielenie dokonalej dekorácie je potrebné používať správne nástroje. Pre prvú vrstvu odporúčame klasické kovové hladítko. Pre nasledujúce vrstvy a vyhladenie je potrebné oceľové hladítko s opracovanými hranami. Prvú vrstvu nanášame hladítkom, ktoré držíme v uhle 15 stupňov k povrchu. V tejto fáze nie je nutné materiál kolorovať. V rohoch nanášame hmotu najskôr jedným okrajom a potom tým druhým. Skôr ako nasadíme druhú hranu, odstraníme z rohu všetok prebytočný materiál. Nátier celkom vysychá asi po 12 hodinách. Pre druhú vrstvu použijeme kovové nerezové hladítko. Meníme uhol na 30 stupňov a vytvárame hladký a rovný povrch. Nátier celkom vysychá takisto po 12 hodinách. Hranami dokončíme vyhladenie a odstránime prebytočný materiál z rohov.
Kovovou nerezovou stierkou a šmirgľovým papierom opracujeme číslo 600 a odstraníme vzniknutý prach. Nanášame tretiu vrstvu, tentokrát v uhle 45 stupňov. Dekorujeme presnými ťahmi pod rovnomerným tlakom. Po pokrytí plochy asi 1 metra štvorcového s nepravidelnými okrajmi vyleštíme maľbu prázdnou stierkou. Aplikácia tretej vrstvy v rohoch sa prevádza bez prerušenia, nie ako pri predchádzajúcich náteroch. Plynule totiž nadväzuje na ďalšiu stenu. Po asi 48 hodinách špongiou nanášame vosk, ktorý sa postupne vstrebáva do stien. Prebytočný vosk odstránime handrou. Voskový náter dodáva dekorácii na žiarivosti, chráni ju pred znečistením a umožňuje ľahkú umývateľnosť.